Hello, dobrý deň. No takto, ja už včera na streame sa ma niekto pýtal, že kedy som naposledy hral Kremlina. A ja už som chcel toto video vydať už pred pár dňami, ja som na to fakt zabudol, ja sa ospravedlňujem, toto už malo pár dní svetlo na tom YouTube. Ja to trochu zrýchlim, ten úvod, kým sa niekam dopracujeme a dostaneme. Nech sa trošku tá pletka rozbehne, no. Hral to zase klasika Ujo Trpezlík, napísal, že jeho kamarát potreboval pomôcť, neviem, splniť nejakú úlohu alebo niečo, tak sa mu hodil na účet. A že si teda zobral Kremla. Hral to Trpezlík. Čo mám k tomu viac povedať? Ty, čo chodíte na streamy, viete, čo to bude za prasárnu, je vám to úplne jasné. Ja som to už videl. Samozrejme, takže pozerám už niečo, čo už akože viem, ako bude prebiehať. Ja teda musím povedať, že stále som toho názoru, že veľmi veľa vecí tá musí doslova že spojiť dokopy tej hre. Aby vám to nejako proste sadlo lepšie doslova. Alebo tá hra bola viac ako len úspešná, pretože dať nejaký priemerný damage, prípadne nadpriemerný, není až taký problém, pokiaľ trošku hráte rozumnejšie, ale to, že dáte ultra damage a že sa vám to podarí s tými výstrelmi proste fakt krájať jedného po druhom, tak to vám musí nejen dopriať super, ale aj vlastne tým nejakým spôsobom, o tom sa už bavíme dlhodobo. No, toto ujo Drake, samozrejme, ten nám ošiel dopredu, ale vidíš to, hneď prvé dva výstrely. Drake broadside, stihol to dotočiť, ďalší výstrel zadným dielom zase broadside, zase nič nebolo. Teraz prásk, dve citadelky. Na toho Friedricha hneď z úvodu takisto to vyzeralo, že by to mohlo letieť a doslova akože spraviť tam bordel oveľa rýchlejšie. Ako by to bolo a napríklad ten prvý hit do Friedricha bol za 5000, to je... A pritom zrovna Kremlin je jedna z tých ľudí, ktorá veľmi vydrží, reálne. Tá loď fakt znesie strašné dardy, dostáva do seba obrovské porcie damage'u. Pretože je jedna z najlepšie pancirovaných. Na druhú stranu, jej delá, aj napriek tomu, že použijete modul na 7% disperziu, nie sú úplne najpresnejšie, takže síce máte silné kanóny, ale nelieta to a la sláva. To sa bavíme fakt o super presnej ruskej bitevke, ktorá má len 406, takže tá takisto si nemôže dovoliť z každou hlu prestreliť všetko, čo jej napadne. No a Kremlinová taká tá výhoda lomeno nevýhoda je práve to, že on dáva najlepšie výstrely okolo 15 km od nepriateľa. Plus minus autobus, on není úplne ten sniper, že na ten full range, to znamená na plnú vzdialenosť. Tamto není úplne vončo. Teraz vidíš, proste Trpezlík videl, že ako tými APčkami tam nenarobí veľké peklo, tak to prehodil na hečka. Ja inak musím strašne oceniť, toto musím oceniť, dobre viete, že na jednej strane nadávame, keď bitevka strela hečanda, ale sú situácie, keď viete, že tie delá nie sú najpresnejšie, a tá bolo dobre, teraz tento pri tomto vystrelu možno bola broadside, ale predtým už sa točila. To je práve to krásne, pokiaľ niekto sleduje tú hru a dokáže nie stále a za každým tam narvávať tie APčka, aj napriek tomu, že... Počkaj. To mi niečo pripomína, tieto torpeda sprava. Ňam. No, to bolo torped. To bolo žužo labužo, no. Napriek tomu, že akože nejebeš tam stále tie hečka schválne, pretože načo, hej. Teda APčka. Keď to máš proste, akože máš s tým problém. Keď tá loď sa ohľuje a to APčko to tam proste nepenetruje, neprerazí. Vážne je dobré sem tam prepnúť hečka. Dobre,
dohodnime sa z lodí typu Yamato a spol nie, dobre? Ako ne, že by to Yamato nemalo, ono má 460 mm delá, takže aj tie hečka z toho Yamata fakt šialene bolia. Šanca na zapálenie je tam takisto vysoká. Takže áno, ale už pri tej ráži, že 460, 510, tam už sa veľmi nepýtaš. Tam to už sú zasa kalibre, ktoré tu rozbijú asi 95% veci v tej hre, takže tam už to neriešiš úplne. Tam ti ide fakt skôr o tomu, čo najviac ublížiť. Na Friedrichovi máme aspoň dva ohne. My tu budeme teraz takto nejako, akože doslova, že lamentovať okolo ostrova chvíľočku, pretože napravo máme nejaké dedlo, ktoré nás tu storpilo. Keď si pozriete tú mapu, je to Arms Race, to znamená závody ve zbrojni, mod. Už sa nám tento modík takzvane ustalil v tejto hre. Už je to tu nastálo. Takže sa vám proste môže úplne v pohode stať, že vás to prepne. To, že som si ja všimol poslednú dobu, je práve to, že v tomto móde sa dokážu zahrať asi najlepšie hry, mám taký dojem. Že toto je ten typ módu, kedy s najväčšou pravdepodobnosťou dokážete spraviť najväčší damage, pretože predsa len damage máte zvýšený vďaka tým boostom, máte zvýšené aj vlastné HPčka, to znamená viacej vydržíte, keď nerad tam také, akože vás niekto upaluje, tým pádom viacej horíš a blablabla, ale berieme to tak, že väčšie HPčka viacej vydržíš. Plus do toho máte konštantný heal, to znamená konštantne vás niečo opravuje, aj bez toho, že nemusíte stále používať ten svoj. Takže je to celkom zaujímavé, akým spôsobom sa to tu dá hrať. Toto trošku zrýchlim, kým sa to repertek vymotá. Ale neviem, či tam stával potom Hindesovi, lebo to už si nepamätám. Ale viem, že to bola taká tá fáza, kedy akože sa točíme, pozeráme okolo. Jo, letí to na Hindesa. Takže ono je to strašne, strašne pekné. Vidíš to? Na ten výstrel. Podľa mňa nemieril zle, pretože Hindenburg točil akože k nemu pri tej otočke, takže mieril mu to pod trublode. To bolo podľa mňa správne. Hindenburg ale spravil asi oveľa väčší oblúk, ako predpokladal. Takže teraz sa budeme, trošku docúvame. Jop. Tuto tie cúvačky, ja toto zrýchlim, lebo hovorím, že toto viem, že toto bola taká tá fáza hry, kedy my sme sa tu vymotali niekde. Toto bude zaujímavé za chvíľočku. Máme 97 tisíc. V tejto chvíli máme za sebou presne teraz polovicu hry. A zatiaľ to ako doslova, že nevyzerá na to, že by sme to začali robiť nejakú strašnú zlobu na tom mori. Vidíš aj tie HPčka, 43 tisíc, ideme predposledný heal. Encounter. Máme tu ešte stále niekde Jutland. Pred nami Jugumo, pre istotu. Takže si môžeš vybrať torpeda, odkiaľ prídu. Zľava alebo sprava. Jo, to je to Jugumo. Jutland za prdelou, smoku. Lieta to po nás, pretože samozrejme, keď si pozrieš mapu, tak trpezlík je prvý na ranu. Alebo dostrelené nepriateľa, takže všetci sa budú sústrediť samozrejme na ňo. Tak, to sú torpeda z Juguma. Tieto boli dodžnuté. Stále Hindias. Stále sa snažíme. Len jeden. Pozri sa na tie HPčka. 12 tisíc. Aktivovaný kúznecov. To je tá posledná záchrana, 10% HPček. Máme v úvodzovkách len 140 tisíc, čo není veľa. Akože skúšame náčka toho Jutlanda, či ho niekde nájdeme. Nabehol nám ďalší hod za 2 milióny otankovaného damage'u. Jutland tam je, ale nesvieti na to, samozrejme na tie letadlá svieti na dedečko, ktoré tam je. A pozri sa, Minegumo a hečka do Jutlanda. Prask. Vybavené. Hotové, vymazané,
Jo. To je proste, ono, keď sem tam sa ti tá loď trafí. To sú strašné bomby. Doslova. Je to celkom zaujímavé, popravde. Čo sa s tou loďou dá robiť a nedá? Je pravda, ako buďme realisti v tomto, že keby tie lode fakt streleli brutálne presne, tak to by boli strašné rany. Jako to, keď si predstavíš ten kaliber, čo to má a že by to robilo fakt to reálne poškodenie. Dávam takéto to arkádové. No, on zastavuje viacej. Teraz nepamätám, či ho vystihol, a ne, vlastne ešte ide dopredu. No, počkaj, mlask. Jop, druhý ničiváček. Torpina z vlastní už to nefunguje, chvala bohu. Jugungo sa presunulo, ďalšia torpeda na nás. Tentokrát dodžnuté, hezky. Jo, sledujete, že z tých 12 už máme 34, medzi tým už sme si šipli ten heal. Normálne by bol posledný, ale keďže 2 milióna tankovaného damage, nabehol ešte jeden. Už ten damage trošku stúpa, už máme 178. Dva kli, dva ničiváky. Vidíš, čo teraz budem robiť pri tom ostrove? Dobre, sa pozri na to. Kde sú tu jenemáci? Naša patria niekde vzadu ešte sa tam brouzda po kraji mapy. My tu máme Jugumo, za ním je Hanover. Buržunka, teraz z tohto pohľadu bohužiaľ není vidno. Koľko majú jenemáci HPček? To možno za chvíľočku bude, tam to vidíš. Jop. Indias má 3 štvrte, Buržunia 3 štvrte. Friedrich Polka. Hanover Skolop. Veta súvisla skoro plný. To je Jugumo, ktoré nás svieti. Takže čisto sa stačí vyhnúť len Jugumu, pretože nás aktuálne nemá čo hroziť. To, jak tu ostal za ostrovom, neuveriteľné, neuveriteľné. Hovorím, to niekedy sa ti musí proste tak nejak zísť všetko dokola a všetko okolo. Keď to proste vyjde. To boli nabité hečka na Jugumo, ale Jugumo sa nespotlo. Tak aspoň do Hanoveru. Keď sa ti začnú tie veci ako keby skladať, na úvod hry to nevyzerá. Tak 10 minút z hry to nebolo doslova, že nič, čo by si mohol považovať za nejakú ultra hru, že by si proste povedal, že kde sa to tu proste zlomilo, kde tu nastane ten nejaký ten okamih toho, že začne to byť iné. A Hanover dostal 20 medzi tým torpeda z Yoshina, hezky. To boli sekundárky, ešte stále letia. No a pozri sa hore na ten stav. Skore a stav jasne hovoria, že máme tu Patriu, ktorá tým ako ide okolo, tak sa ešte aj dohylovala. Encounter je full HP, náš. Hľadáme niekde Jugumo. Hľadáme Hindenburga s Friedrichom. Oni majú takisto dva hily do plusu, hore je to vidno. My máme len jeden. Máme sice, že trojkový reload, to znamená rýchlejšie prebijanie. O dva zvýšený damage, to isté majú oni. Ale oni majú dve opravy v podstate. Automatické. A jedný HPčkami je trošku opačne. Jej. No jo no. Kremlin a jeho úžasná disperzia. Hovorím, keď to sadne, vidíš ničiváka. Keď to nesadne, je to klasický Kremlin. Aj. Toto to isté. On mierí dobre. Len tým granátom sa nechce. To je ten problém. Keď sa proste granátom nechce, pozri sa, chápeš to? Štvrtá sala po sebe na čistý broadside Hindenburgu a doslova brokovnica a nevieš to trafiť. Teraz konečne prvá, výborne. A zrovna sa hodila v právnej chvíli. Tá Patria zomrela celá. Jak bola plná, tak celá zomrela. To keby ste si náhodou
akože prečo Patria dostala achievement, že je to jen škrábnutí. Tak ona stihla medzi tým, jak bola full, ona stihla zomreť. No to sa stáva. Není to úplne príjemné. Není to nič, čo by ste chceli v tom týme. Ale stáva sa. Buržonka pôjde okolo ostrova. Ešte stále nezabúdajme na to, že niekde je tu Yugumo. My máme fakt, že posledný heal tentokrát. Už ďalší nebude ani omylom. Pretože Kuznecov už procol, to znamená jeho skill na to, že vás pod 10% ešte vám pustíte núdzovú opravu, tak to už akože skončilo. 2 milión otankovaného heal navyše takisto už bol. To už máme za sebou. Yugumo torpí, chvala Bohu pre nás obrovskou medzerou. Jop. Rýchlosť nabíjení už nám nepomôže, my už máme 3 z 3, takže tam už sa to nemá kde zvýšiť a čo zvýšiť. Čelný na buržunku, to už není úplne že čo kde. Nerobí to buržuňa špatne, chcela zabiť asi ďalami Encanter a ramuť Kremla, ale. Situácia je taká, že keby možno došiel strieľať Kremla a nie ramovať buržuň, možno by to mal jednoduchšie. Chvala Bohu pre nás. Už teraz máme skoro 3 milióny otankované a 272 tisíc. To je z tej hry, kde to nevyzeralo, že sa niečo stane, tak už nie sme nadpriemer. Už sme takzvané ultra nadpriemer pri takomto skore. Už na 200 tisíc, to je už extrém fakt. Vieme, kde je Yugumo. Yugumo bolo smerom za buržuňou. Buržuň. Jeden heal. Posledný. Škoda torpída. Torpedo veľmi nedohilujeme. Každopádne ešte nám ide Frido. Pre istotu. No, Yugumko je naľavo. Máme 50 sekúnd do konca hry. 291. 3 mega odtankované. Ako u Kremla taký štandard by som povedal, že to je 3 milióny. Mám taký lačný dojem, že videl som už 5,7 a dokonca nesom si istý, či už niekto napísal, že mal aj 7, ale to by som asi klamal. Každopádne 300 tisíc doma. Dobre, že? 3 killča doma. 3. kill doma. A doslova proste easy peasy. Z hry, ktorá absolútne nevyzerala. Nevyzerala, nebola. Ešte torpedko nakoniec, mňam. To je pre mňa určite. Lebo že mi bude posielať replay, tak určite kvôli mne to torpedo chytil. Z hry, ktorá absolútne z úvodu nevyzerala nejako fantasticky. Doslova. V polke hry sme mali ledva 90 tisíc bez jediného killu. A končíme s 300 tisícovým zárezom. 3200 base expo. Doslova, že poťahané. Jak sa hovorí. Proste carry the game. Vidíš, čo to robí. To je, hovorím, celkom zvláštne na tejto hre. Mne sa strašne na tomto replay jednak páčilo. Až mi je divné povedať, že to hral trpezlík, pretože už sme neshiftovali kolečkom, ale teda nekolečkovali sme, ale shiftovali sme v tých zoomoch. Neviem, či sa to trpezlík naučil, ale normálne radosť na to pozerať. Pokiaľ áno, tak veľký klobúk dole, že sa preorientovalo, lebo toto je fakt brutál. Toto je brutál. Na druhej strane musím povedať, že možno aj toto je jeden z tých replov, kde je úplne evidentne vidno, že možno sa oplatí niekedy počkať. Že úplne nehnať sa prvý dopredu a trošku si počkať na tú príležitosť, aby tá loď dokázala alebo ukázala, čo v nej je, pretože vďaka tomu, že si počkal, vďaka tomu, že prežil, fakt ostal pri tom ostrove a kryl sa pred tými enemákmi, tak oni mu jeden po druhom vchádzali dopredu, nemali inak na výber v podstate. Tam jediné šanca, aby ho zabili, bolo, že by fakt na neho šli viacerí, aspoň minimálne dvaja, tak by ustrelili. Nestalo sa,
A my máme zase jeden krásny 300 tisový replay a zase s Kremlom, to sme už dávno nemali, takže díky moc za posledný replay, Trbazliku, ďakujem krásne, gratulka k takejto zase podarenej hre, tebe to pravidelne ide. No a my sa ostatní vidíme a počujeme samozrejme na streame Priločka Live, takže díky moc a papa.